No a tu už máme finish pomaly. A isto sa blížime k našej bráničke. Myslím si, že dnes sme podali dobrý výkon. Netrebáme žiadne fitness, žiadne posilňovanie, pretože upratovanie snehu je dostatočne náročné. Že, Natálka? Áno, áno. Hoci aj tak sa do záhrady nedostaneme, pretože je tam dole primrznutá, ale aspoň ako tak. Naši chlapci sú už unavení. Asi aj vymrznutí. Musíme ísť trošku ďalej, lebo Natálka nás zahádže snehom. Myslím, že sa jej to čiastočne podarilo. Ale je to odpustené. No. Áno, myslím, že sa blíži finish. Naberáme posledné sily. Tam už isto, že je posledné. Viem. Ale aby si nemysleli, tí, ktorí to budú sledovať, že ja som nič nerobila. Sme sa s Natálkou striedali, ale ja nie som ten typ, aby ma niekto natáčal. Myslím si, že mladosť a krása patrí viac na obrazovku. Áno, áno, áno. Myslím, že už je dokonané dielo. Hurá! A teraz poprosíme Natálku, aby nám urobila motýľa alebo aniela. Krásne. Snehu je tu dosť a môže si vybrať. Hop. Takto vyzerá náš motýl, Natálka. Zakývna. Podajte mi ruku. Áno. Počkaj. Teraz si nevieme postaviť, ale musím poriadne ťahať, aby ma nestiahla so sebou. Natáli, úsmev do kamery posledný. Čau.